sa spoločnosť MetroTile, má sídlo teda v Poprade vlastne a zaoberá sa strešnými, oceľovými strešnými krytami, vlastne s kamenným granulátom a bez kamenného granulátu. Obidva typy sú vlastne teda maloformátové a to má práve teda ten dôležitý význam, že tieto krytiny nevyrábame v dlhých pásoch, ktoré sa montujú práve teda kolmo, tak povedať so skrutkami, pretože nie je to 100% bezpečný systém montáže, ale tieto tu na krytiny sa montujú práve teda prichytením na latovanie, práve teda v týchto miestach, kde je teda lata. Toto tu na vlastne teda to je systém MTN, MetroTile, kde práve teda hovoríme o nezakrytom systéme montáže, čo je dôležité, alebo práve teda tento typ MTZ, MetroTile so zakrytým kotvením. Tu práve teda sa to montuje takýmto spôsobom, že tu sa nastrelia skrutky alebo práve teda klince a ďalší panel vlastne sa zahačka a zakrie. To znamená, že na tejto ploche nikde nevidieť práve teda žiadny spojovací element a tým pádom z tohto hľadiska je to naozaj ďaleko bezpečnejšie. Čo sa týka povrchovej úpravy teda, tak to je veľmi dôležité. Ak sa posudzuje práve teda kvalita tejto oceľovej strešnej krytiny, tak je tým hlavným meradlom posudzovaným nie je hrúbka oceľového jadra, ale práve teda súčasné technológie za posledných 10-20 rokov vývoja dovolili práve teda odísť z tej hrúbky vlastne, poviem 0,6 alebo 0,5 mm, dokonca až na 0,45 alebo 0,4. Ale čo je dôležité, tak práve teda dôležitý je práve teda ten organický povlak, to je tá chemický náter, ktorý sa dáva na jednu aj na druhú strešnú krytinu a tým pádom práve teda ten organický povlak sa najskôr musí zošúchať, potom zinkový povlak a až tak dochádza možno teda ku korózii. Lebo naozaj teda najdôležitejšia vec je oceľové krytiny vlastne teda chrániť pred koróziou. Ostatné materiály, práve teda nech je to hliník alebo nech je to práve teda meď, tie nemusíme chrániť, ale tie sú hodne drahé. Rozdiel práve medzi týmito dvomi krytinami je v tom, že táto je s kamenným granulátom, táto je s lakoplastom. Výhoda tejto krytiny vlastne teda s kamenným granulátom je práve teda v tom, že je to vlastne teda jediná plechová krytina, ktorá za dažďa je nehlučná. Ďalej tento drsný povrch zdržuje sneh, to znamená, že vlastne nie sú tam ani potrebné snehové zábrany vlastne, ten sneh sa nezošmykne, kdežto pri tomto povrchu áno. To znamená práve teda, že naozaj v tomto smere práve teda je veľká výhoda týchto maloformátových krytín, že sa nemontujú v tých dlhých pásoch, ale vlastne naozaj vyskladajú sa takéto komplikované strechy, či už práve teda s tlakoplastom práve táto, alebo práve teda aj takto komplikovaná strecha. Táto krytina je ešte hodne zaujímavá práve teda pre tých, ktorí momentálne majú problém alebo začínajúci problém teda s asfaltovým šindlom, ktorý po tých 15, 20, 25 rokoch je už vadný a naozaj môže zatekať, už je zničený. Takže práve teda táto krytina a tento systém montáže, ktorému skrátke hovoríme MTZ, je možné namontovať aj priamo na asfaltový šindel. Samozrejme, treba zvážiť následne aj existenciu všetkých ostatných vrstiev, hlavne vzduchovej vrsty v tom strešnom plášti, ale tým pádom práve teda môže ísť priamo na asfaltový šindel na plné debnenie a takýmto spôsobom sa vlastne zaklapne. Je to naozaj teda veľká výhoda a môžem teda povedať, že práve tento systém montáže má naša spoločnosť MetroTile patentovaný a dostanete ho len práve u nás. Takže tí, ktorí potrebujú už zrekonštruovať práve teraz strechu s asfaltovým šindlom, toto tu je naozaj vhodná voľba. Nie sú potrebné ďalšie latovanie, nie je potrebné vlastne dvíhať strešné okná, meniť práve alebo zdvíhať práve, upravovať odkvapovú hranu a tak ďalej a tak ďalej. Má to dosť veľa výhod vlastne. A hlavne dostane teda zákazník materiál, ktorý je ďaleko viac odolnejší práve teda k poveternostným podmienkám, pretože plech na našich podmienkách je už naozaj 10 ročia, možno nejaké to tých 100 rokov už naozaj overeným materiálom a už je naozaj perfektne chránený pred tým najväčším nebezpečenstvom pre oceľové krytiny a to je práve teda tá korózia. Rád by som ešte poukázal a zdôraznil na jeden náš typ strešnej krytiny, ktoré vlastne teda naozaj porieši problémy s dreveným šindlom. Drevený šindel taktiež vlastne mnoho chát a mnoho zrubov je pokrytým práve dreveným šindlom, ale bohužiaľ ten veľkú životnosť nemá a treba sa naozaj o neho veľmi intenzívne starať. Každých 5-7 rokov proste teda ho natierať a tak ďalej. Toto tu je dobré riešenie a mnohí zákazníci teda s veľkou vďakou vlastne si namontovali na miesto dreveného šindla práve toto.
Je to ocelový plech s kamenným granulátom, má ten výraz ako vlastne teda ten originálny drevený šindel, dobre vyzerá a naozaj vlastne teda nie je potrebné o neho sa vlastne teda starať, hej. Naozaj máme spústu krásnych stavieb, ktoré vlastne teda drevených stavieb, ktoré boli pokryté práve teda týmto šindlom.